Dobrý deň, vítajte pri sledovaní florbalového súhrnu. Najvyššia mužská florbalová súťaž pokračovala počas víkendu 18. a 19. kolom. Šláger kola sa hral v Trenčíne, kde prvý celok privítal tretiu Žilinu. Stretnutie začali lepšie domáci, keď sa dostali aj do jednogólového vedenia. O zápase rozhodla druhá časť, ktorú vyhral Trenčín 2-0. V tretej tretine sa pokračovalo v divácky atraktívnom dueli, pričom hostia už nedokázali stav vyrovnať. Trenčín napokon zvíťazil 8-6. Hráči, ktorí dostali príležitosť, podali bojovný, obetavý a taktický výkon. Môžeme byť spokojní. Mrzí ma záver zápasu, kde mužstvo polavilo a nekoncentrovalo sa do 60. minúty a dovolilo žilinským kobylkám skorigovať výsledok. Salmík Trenčín privítal v dôležitom zápase zo spodku tabuľky Dolný Kubín. Domáci celok začal lepšie a dostal sa do vedenia. Hosťom nič iné neostávalo, iba otvoriť hru a bojovať o priaznivý výsledok. To sa Kubínu aj podarilo a vyrovnal stretnutie. Záverečná časť patrila ale domácemu Salmingu, ktorý už stretnutie udržal a porazil Kubín 10-7. Po dlhom čase sme hrali pekne, kombinačne. Hrali sme vlastne na dvoch centrov a tri útočné dvojice. A prvá tretina bola 4-1. 4-1 sme dali po prvej, hej. Potom sme dali, tuším, na 6-2, 7-5, no a nástup do tretej tretiny sme dali 3, tuším, rýchle góly a už bolo 10-5. A už sme to len dohrávali. Dragons porazil tabuľkového suseda z Dubnice, ktorá nastúpila na stretnutie značne oslabená. Florko Košice nezaváhal na palubovke v Bratislave a porazil Lido Vysoko 2-12. V zápase 4. a 5. celku sa zrodila remíza 5-5. Mužská liga pokračovala v nedeľu zápasmi 19. kola. V Dolnom Kubíne sa predstavil prvý FBC Trenčín. Domáci držali s favorizovaným tímom krok a dokonca v druhej časti sa dostali aj do vedenia. Záver ale Kubín nezvládol a hostia dokonale otočili vývoj stretnutia. Trenčín napokon porazil Dolný Kubín 7-9. Získali sme povinné 2 body, aj keď ten zápas sa vyvíjal do nejakej 50. minúty proti nám. Chlapci z Kubína húževnato bojovali, podarilo sa im skorovať, dali pekné góly, ale som rád, že moje mužstvo v Kubíne, desiatka hráčov, ktorí tam boli, zabojovala a nenechala, aby vzniklo nejaké prekvapenie. Takže 2 body išli do Trenčína a to je vlastne zhodnotenie víkendu. Sú 4 body pre Trenčín, čo nás teší a ideme ďalej. Veľmi vyrovnaný zápas z jednej aj z druhej strany. Hral sa taký pekný florbal, kde sa páčil každému ten florbal, lebo bol skutočne obojstranne útočný na jednej aj druhej strane. Vyrovnané to bolo. Len akurát, že viac šťastia mal Trenčín. Žilina privítala Salming Trenčín. V úvodnej tretine si domáci vypracovali rýchlo náskok a hostia z Trenčína už nedokázali reagovať. Postupne robili chyby a domáci všetky trestali. Gólový kolotoč sa zastavil na čísle 17-1. Zápas vlastne sami nastúpil oslabený, nenastúpili tam nejakí hráči určite zo základnej zostavy. Dali sme na začiatku rýchlo góly, potom sa to trošku upokojilo, bolo to vyrovnané. V druhej tretine potom sme sa roztierali, dali sme 4 góly, bolo 7-0 a posledná tretina to už bola taká kanonáda iba. Neviem, bolo to výrazne ovplyvnené tým, že nenastúpili v kompletnej zostave, že tam nechýbala im jedna päťka, ktorá hráva pravidelne. Takže neviem, Vrajím, že bolo to vyrovnané, ale ak sme im dali viacej gól od stavu 6-0, už to bolo také 7-0, už to bolo také už uvoľnené, jasné. Dubnica zvládla zápas posledným celkom 8-4, keď sa o víťazstve postarali v druhej časti, ktorú vyhrali 5-2. Hurikán nestačil na Florko Košice, keď mu podľahol 1-5. Lido Bratislava zviedol vyrovnané stretnutie z ATU Košice. Hostia boli v role favorita, ale stretnutie sa lámalo až v záverečnej časti, ktorú zvládli lepšie Košičania. Slovenská reprezentácia v nedeľu vycestovala do Poľska, kde ich čaká kvalifikačný turnaj na majstrovstvá sveta.
Po 12-hodinovej ceste naša výprava dorazila do Volštína v nedeľu podvečer. Od úvodu v týme nechýba dobrá nálada. Dievčatá sú vysmiaté a spokojné. Hotely sa o našu reprezentáciu starajú skvele. Podmienky na trénovanie sú ideálne. Všetky tréningy prebiehajú v mieste kvalifikácie. V nové športové hale tak naše dievčatá našli svoj dočasný florbalový domov počas kvalifikácie. Slovenská reprezentácia je už v Poľsku druhý deň a svedomite sa pripravuje na svoju premiéru na turnaji. Tá čaká naše hráčky v stredu, kde nastúpia proti súperovi z Rakúska. Tak prišli sme v nedeľu, cesta bola dlhšia, trošička boli sme unavení, ale teraz tu prebieha v pohode tréningy, taktiež prebiehajú, dievčatá sú zdravé, takže pripravujeme sa na zápasy, v stredu to začne, uvidíme, ako to rozbehneme celé. Ešte máme 2 tréningy a ako vrajím, uvidí sa na poprvom zápase a potom rozhodneme v ďalšom pláne. Našu reprezentáciu teda čaká otvárací zápas v stredu o 17. hodine. Vo štvrtok nastúpia proti hráčka Maďarska a v piatok čaká naše hráčky Slovinsko. V sobotu o 17. hodine je na programe zápas s Estónskom a v nedeľu sa naše hráčky rozlúčia s kvalifikáciou v zápase s domácim Poľskom. Pripomeňme len, že na majstrovstvá sveta vo Švajčiarsku, ktoré sú na programe začiatkom decembra, postupujú prvý 3 zo skupiny. To bola posledná informácia a ja sa s vami lúčim.